Dnešná Pribinová ulica bola súčasťou tzv. Nového Hlohovca. Končila sa pri dnešnej kamennej škole. Podobne ako Štefániková ulica, aj Pribinová ulica bola na severe ukončená priekopou, hlbokým zrazom, kadiaľ pretekala voda. Jej najstaršie pomenovania v urbároch zo 16. storočia je ako Židovská ulica, Judaorum Plato, ale takisto v neskoršom období bol veľmi zaužívaný názov Nemecká ulica. Od 19. do začiatku 20. storočia mala oficiálny názov ako Deák Ferenc Utca. Potom od roku 1920 bola premenovaná na Nemeckú ulicu. Svoje pomenovanie ešte zmenila viackrát, nazývala sa takisto Nádražnou ulicou, dokonca v období slovenského štátu ulicou kniežaťa Pribinu. Po roku 1945 to bola Malinovského ulica a potom po revolúcii sa znova vrátilo k pomenovaniu Pribinova ulica. Na tejto ulici sa nachádza viacero pozoruhodných objektov. Snáď taký najzaujímavejší je klasicistická kúria rodiny Frýdeckých v hornej časti tejto ulice. Potom z roku 1911 budova štátnej ľudovej školy. Je to inak veľmi výnimočná svojím vzhľadom stavba, ku ktorej boli však veľké námietky a protesty, hlavne zo strany cirkvi proti jej výstavbe, avšak nakoniec si Hlohovčania jej výstavbu predsa len presadili. Významná budova je takisto kostol Evangelickej cirkvi Augsburského vierovyznania, ktorý bol postavený v roku 1933. Staval ho inžinier Teršťanský. A rovnako veľmi zaujímavá a historicky cenná je aj budova so sídlom dnešnej polície, ktorá bola vo svojich počiatkoch postavená ako okresná nemocenská poisťovňa. Na tejto ulici sa ďalej v dolnej časti nachádzal aj tzv. Živnostenský dom. Ten bol obklopený veľmi vkusnými secesnými vilkami. A zda najviac, čo ľuďom utkve v pamäti pri prechádzke touto ulicou, je samotné dláždenie. Toto dláždenie z čadičových kociek, tzv. Mačacích hlav, bolo vybudované v rokoch 1934 na objednávku mesta Hlohovec. Ju vyhotovila firma Ingesta. Z významných osobností, ktoré sa buď v tejto ulici narodili, alebo tu bývali, stojí za pozornosť dom, kde sa nachádza dnes predajňa firmy Rempol. Práve v tomto dome sa narodil známy spisovateľ Beloš Karnicel Hlohovský, ktorému by mala byť v tomto roku aj odhalená pamätná doska. Tento dom je však zaujímavý aj z iného hľadiska. V 19. storočí tu prenocoval generál Kutuzov počas napoleonských vojen. Súčasným dominantám ulice rozhodne patrí Dom kultúry. Táto významná spoločenská ustanovizeň bola slávnostne uvedená do prevádzky v roku 1988. Pôvodný kultúrny dom sa nachádzal v objekte dnešného kina Úsmev. Potom v 80. rokoch sa premiestnil do dnešnej Pribinovej ulice.